Free Carlo od Isomandiasa je song, ktorý ste mi nespočetne veľakrát odporúčali. Nevidím. A ne. Toto sú okuliare, s ktorými vidím. Ale ja si ich nemám dávať na seba na videu, pretože to vydrolo hrozne. Môžete si pozrieť moje predošlé video. Není to dobré. Takže budem robiť toto, ale aby ste chápali prečo. Byl to deň, kdy sa brala naša bráchu Karlo a beat udelal deky na míste ešte ten samej večer. Sme ho nahrali, Free Carlo ma slúžiť ako vyjadrením podpory našemu bráchovi. A to je tiež nejaký rapper, ten Karlo? Lebo ja vôbec netuším, kto to je. Skutečný poznám skutečného a Karlo vie. Rodina stojí za debou, rodina vždycky při době. Free Karlo, free gung gung. Free Karlo, free gung gung. Yeah. Pravý hustle, ten nespí, biznis pojede tady furt. Bracha, dúfam brzo zpět do tý doby, ti držíme trún. Free Karlo. Ten beat je popiči dobrý, ten beat je fakt, že mega. Mega. Hustle, ten nespí, biznis pojede tady furt. Bracha, dúfam brzo zpět do tý doby, ti držíme trún. Free Karlo. Nechcem nebyť průměrný, nechcem nepřít za prodrobný. Já nemusím doselit, ale mě každý to štěstí má. More, nepíš mi, jestli vím, jak vůbec slyšel jsi už o tom. Nevidím jedinej důvod, proč bych ti měl něco říkat, mlč, puste Karla ven vypí. Proč nemůžu takto rapovat? Víš, že toto je také, že prostě to, čo bylo před chvílom, to prostě, jak to nikdo může brát vážně, chápeš? Nebo už som sa poučila a už sa nebudem pýtať, že ako to môže niekto počúvať, lebo evidentne to počúva veľmi veľa ľudí a veľmi veľa ľudí. To je sprostá otázka. To je veľmi sprostá otázka. Ešte sprostejšia otázka je, že toto reálne počúvajú ľudia, pretože áno, počúvajú Karin, bože môj. Lepšia otázka je, že ako to môže niekto brať vážne. Vieš, to by ma fakt, že zaujímalo, že rap vždycky evokoval, proste rap robili ľudia, ktorí si prežili niečo. Rap robili ľudia, ktorých rešpektovala spoločnosť. Hej, ktorých rešpektovali ľudia okolo nich, hej, proste oni mali rešpekt, vieš, a išlo to z nich, vieš, že boli to takí gangstri svojím spôsobom, ako, a v dnešnej dobe, ja neviem, v dnešnej dobe fakt, že robí hocikto ten rap, ale tam už sa vytratil ten rešpekt, vieš, že ten rešpekt tam už dávno není, rešpekt. Ako od koho, hej, akože, kto chápe, čo hovorím, ten chápe, čo hovorím, kto to nechápe, tak sa môže snažiť to vysvetliť hociako, proste ten človek to nebude chápať. Slyšel už o tom, nevidím jedinej důvod, proč bych ti měl něco říkat, mlč, puste Karla ven, no. Vypíče, puste všechny bros, Free Carlo, R.I.P. Jackpot, Free Carlo, R.I.P. Jackpot. Stále je tam taký, aj Isomandias a Nick, tento majú pre mňa strašne taký detský hlas, je taký, neviem, proste svojský, hej, a to je úplne okej, okay, ale ako náhle za tým rovným, proste toto s tým autotunom, to je, ja neviem, proste to je úplne, že zlé, lebo toto sa dá aspoň počúvať, vieš, že mne sa to reálne, že páči. Puste všechny bros, Free Carlo, R.I.P. Jackpot, Free Carlo, R.I.P. Jackpot. A vy nemôžete soudiť, a vy nemôžete chápať, nerozumí nám, my sme vyrústali v drogách, víme, jak se věci mají let pod nohama praská, s tím se prostě počítá, když jedeš tenhle bis. A ty chytráci na netu, vy radši držte pisk, srát na refresher, ACAB, jebat všechny pix, mixing cannabis a chlás, skurvený rok, ty dva předtím taky tak, dej mi bože znamení, kdy zase přijde náš čas. Skutečného a Karlo vě, rodina stojí za tebou, rodina vždycky při tobě. Free Karlo, free gung gung, free Karlo, free gung gung. Yeah. Pravý hustle, ten nespí, biznis pojede tady furt, bracha, doufám brzo zpět do tý doby, ti držíme trůn. Free Karlo, free gung gung, free Karlo, free gung gung. Skutečný poznám skutečného a Karlo vě, rodina stojí za tebou, rodina vždycky při tobě. Free Karlo, free gung gung, free Karlo, free gung gung. Yeah. Pravý hustle, ten nespí, biznis pojede tady furt. Ten beat je strašne dobrý, aj nech počas, jak to začnem počúvať, tak zase sa mi začína. Prosím. Ale neviem, čo som chcela povedať, čo je. Ten beat je super, ten beat je ten beat je fakt, že mega sa mi ľúbi, ale... Áno, to som chcela povedať, že ako to počúvam, tak sa mi to začína... Chápete? Už sa to zase deje. Do piči. Karlo, free gum.
Carlo Free, čo? Free Gungbook? Sorry. Free Carlo, Free Gungbook. Carlo pushing peace, smrde Carlo pushing čmach. Tráva není droga, musíme legalizovať, díky tým vecem, co se... Ja som veľmi dlho bola zastancom toho, že sa tráva má legalizovať a podobné veci. A som, akože je mi to jedno, treba uviesť veci podľa mňa na pravú mieru a to je to, že naozaj nie každému robí dobre tá tráva. Pretože poznala som človeka, ktorý mi bol veľmi blízky istý čas a ten človek volil trávu, potom prestal, lebo mu to nerobil dobre a potom znovu začal, po nejakej dobe, čo sme spolu boli, ja som toho človeka spoznala, keď prestal voliť trávu, no a on počase, jak sme sa poznali a tak, on začal voliť tú trávu a my sme boli spolu non-stop. On, jak začal voliť tú trávu, tak bol proste úplne iný ten človek. Naozaj bol veľmi, veľmi zlý, agresívny a všetky to veci. Takže všetko zlé na niečo dobré a naozaj akože áno, jasné, nech sa legalizuje tráva, ono vo veľa krajinách je legalizovaná a naozaj to je jeden z mála prípadov, takže ja súhlasím s tým, aby ľudia, alebo teda aby štát, alebo aby vláda legalizovala trávu, akože why no. Len treba sa na to pozrieť, proste není všetko len čierno-biele a naozaj sa nájdu výnimky. A neviem prečo to hovorím, lebo tých výnimiek je málo, ale takto ja mám skúsenosť. Ja neberiem tieto veci, pretože mi to nerobilo nikdy dobre a mala som paranoje z toho, takže tak. Ale v konečnom dôsledku mi to úplne upredalo, takže len som mala potrebu toto vyjadriť. A ešte jedna veľmi dôležitá vec, aby som, keď som povedala A, tak by som povedala B. Čo je pre mňa o mnoho horšie, je alkohol. Akože alkohol je pliaga, je metla ľudstva. A keď chcú niečo ilegalizovať, alebo keď majú potrebu niečo zakazovať, tak by mali zakázať alkohol, pretože naozaj alkohol je tisíckrát horší ako droga. Ako tráva, akože za mňa, ja reálne, vieš, to je z tej osobnej skúsenosti, viem, že to tak je, či už hovorím o sebe, alebo hovorím o iných ľuďoch, to je úplne jedno, proste tráva a alkohol sú dve úplne rozličné veci a niektoré sú povolené a niektoré nie. Proste alkohol nijak nepomáha, zatiaľ čo tráva je reálne, má obrovské benefity. To je to, že ona má fakt, že obrovské benefity. To, že proste niekomu z nej jebe, tak no, áno, bohužiaľ, nájdu sa výnimky. Z alkoholu, ja nepoznám človeka, ktorý by bol z alkoholu v pohode. Chápeš, čo chcem povedať? Neexistuje taký človek. Prešli sedí ten smrť, co tunelu je stál. Tá zas násilnení, je tam mrtvia sedieť jenom na dva. Kde je spravedlnosť, dúfam, to že ne je karma. A Benka si tleskaj, dneska slaví triumf. Kolikrát ešte nás čeká trest. Kolikrát nás budú soudit, kolikrát než se poučíme. Ty krysy po tobě jdou, dej bacha, co říkáš do phone. Lidi sú špinaví ako Joe, hodně z nich spolupracuje. Hej, kooperuje, při výslechu se posere. Sorry, to nemôžem poučiť, hrozné, akože, ah, Jesus, ono. Proste to, čo tam hovoria, je strašná. Ja s tým úplne, že súhlasím so všetkým, čo hovoria, pretože naozaj sa dejú o mnoho horšie veci. Neviem, na čo Izomandias konkrétne narazil s tým znásilnením a tak, lebo pravdepodobne to je nejaký český prípad a ja tieto veci Čech nesledujem veľmi. Ale viem, že aj tu na Slovensku sa dejú fakt, že zverstva a fakt, že zlé veci a niektorí tí ľudia proste, oni, niektorí ľudia, áno, oni dostanú proste ten svoj trest, ale keď ho porovnáš tým trestom, ako dostal niekto za gram alebo neviem koľko gramov trávy, tak je to úplne, že to je výsmech. To je prvá vec a druhá vec je, že veľakrát sa to oddialuje. Vieš, že napríklad, keď sa stal ten incident pred rokom alebo pred dvomi, tuším už to budú 2 roky na Zochovej u nás v Bratislave, keď ten typek nemenovaný zabil ľudí na zastávke na Zochovej, tak strašne dlho sa zaťahalo, vieš. O neho reálne na začiatku pustili proste ak keby nič, lebo bol proste ten a ten, vieš, a to není úplne OK. Budú sa tu dieť veci, s ktorými my nebudeme môcť nič robiť, budú sa prepúšťať ľudia, ktorí urobili veľmi zlé veci a sedieť budú ľudia, ktorí mali pri sebe pervitín. Alebo trávu, hej? Je to hrozné. Je to hrozné proste. Pri výslechu sa posere, až do ňo dobrové poznáš opravdový obřídele. Hej, zavřeli na mraku, doufám, že už to nestane. Teď sa modlím, aby ťa pustili za pár dne. Free Carlo, Free Gungbook. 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 Free Carlo, je realizovaný väznenou osobou a preto môže byť v súlade so zákonom monitorovaný a nahrávaný. Ja viem, že oni ho zatkli, neviem, či on sedí tu u nás, však na Slovensku.
som si na ňu úplne istá, ale neviem, akože kľudne mi objasníte celú túto situáciu s týmto Karlom do komentáru, lebo ja fakt naozaj netuším ani koľko dostal, ani o čo išlo presne, takže kľudne mi to objasníte dole. Kľudne mi napíšte váš názor a hlavne mi neobjasnite celú túto situáciu s tým Karlom, ako to celé začalo a prečo a za čo a tak, aby som mala aspoň trošku nejaké vedomosti, lebo viem, že sa nebudem googliť. Tam sú zbytočne články, strašne dlhé, zbytočne zdlhavé a mňa to nebaví čítať. Takže kľudne mi to objasnite v skrátke, budem rada. Takisto mi napíšte, či by ste ďalšie chceli vidieť na mojom YouTube kanále, budem sa tešiť a vidíme sa pri ďalšom videu. Majte ešte krásny deň, čaute.